Katka, myslel som si, že je archeologička. Ale? Prečo sa pozrela na teba ako na exponát, tak som si to... Aha, tak. Dajte im indíciu. Silní zverenci. Majú štyri nohy. Ty ako keby si to už videl. Ja keby si to už jedol. Muž zo Slovenska, ktorý sa venuje umeniu. Uh-huh. Je to umenie herecké? Áno. Ježiškové husličky, jasné. To kto je Ježiškové husličky? Už asi vieš. Spevák, hudobník a okrem toho je fantastický skladateľ. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.